Vítajte pri sledovaní a počúvaní môjho OK podcastu, ktorý je venovaný inšpiratívnym ľuďom. No a dnes to bude o dvoch šarmantných dámach zo skupenia UKITAS. Nikola Jankovská a Terezia Gregušová sú mojimi hostkami v našom pomyselnom štúdiu, v našej pomyselnej obývačke a ja sa veľmi teším, že ste prijali moje pozvanie. Dámy, vy ste sa preslávili hrou na tomto hudobnom nástroji. Tí, ktorí nás počúvajú, to v tejto chvíli nevidia, ale vy to vidíte. Je to ukulele. Takže ako ste sa vy dostali k tomu, že vaša show je spätá práve s týmto nástrojom? Nikolka. Paradoxne to išlo cez úplne iný nástroj. Ondrej, bol to klavír. Ja som na hodinách klavíra na konzervatóriu trochu zaostávala. Tak som si dohodla u Teresky doučovanie. Ona v tom čase už hrala 7 rokov na klavíri. 7 rokov na zuške. No a milá Tereska si začala pri tom klavíri spievať. Ja som dala do toho druhý hlas a zistili sme, že naše farby nejako zázračne pasujú dokopy. Ale aj vizuálne dnes vladíte spolu, nie len dnes. To ti ešte poviem, že nielen outfitom, dokonca sme sa obe popálili na rovnakom mieste, keď sme varili. Znamenie, osudu. Aby som to máme. Pokrvné sestry. Aby som teda dopovedala, tak klavír nebol až taký praktický na prenos. Ukulele sa zmestí do ženskej kabelky. Takýmto spôsobom sme to vyriešili a našli sme dieru na trhu. Tereska, bolo to tak? Ja to len môžem potvrdiť. Presne tak. Je to praktický nástroj. No a skoro každý sa teda na ňom vie a môže naučiť hrať. Takže vy ste sa prvýkrát zišli počas študentských čias na konzervatóriu, tak? Áno. Potom sa to nejak vyvíjalo iným smerom, alebo ste pokračovali spolu v ďalšom štúdiu? V podstate sme objavili čaro YouTube a chceli sme si tam nahrať nejaký cover a netušili sme, že sa to nejako zvrtne a začnú nám ľudia volať, či by sme prišli zahrať tam a odrazu sme si povedali, že no, ale zatiaľ vieme len 4 akordy. Paradoxne, na 4 akordoch vieš postaviť polovicu repertoáru. Na 4 akordoch je postavená celá svetová hudba. Áno, aby bolo jasné nejako. V úvode. Tak sme to vyhrali. Aj si pamätáte na svoju prvú show, ktorú ste absolvovali? Myslím, že to bola svadba, ak sa nemýlim. Alebo ešte možno to bola modná prehliadka. Áno, bola to modná prehliadka. Doprevádzali sme ju. Teda, modelky kráčali a my sme teda robili také aranžma na ukulele. Ukulele máme dnes u nás v štúdiu. Možno by nebolo odveci si ho trošku predstaviť. Takže Tereska, zhosti sa tejto milej povinnosti. Ďakujem. No, ukulele je teda pôvodne portugalský nástroj, čo je asi neúplne každý to vie. Myslí si, že je havajský. A vlastne Portugálci ho preniesli aj na ten Havaj. On sa tam dostal a im sa tam tak zapáčil tento nástroj, že oni si vytvorili aj vlastnú aj hymnu havajskú na tomto nástroji. A idete zahrať tú hymnu? No, je to ťažko. Žiaľ nie. Ja som počula, že v preklade ukulele v ich rodnom jazyku znamená, že tanec bloch. Neviem, čo je na tom. Taká sranda. Hej, a teda má 4 struny. A je to na takom istom princípe ako gitara, len teda tie hmaty sú trošku iné. Tak čukni nám niečo na ukulele. C-čko, niečo C, G, A, mol, F. Veľmi ľahké, napríklad niektoré akordy sa znejú už pri tom, keď si tlačíš len jednu strunu a už máme C-čko. Tak je to jednoduchšie ako ten klavír, ktorý mi tak nešiel. Ja som toho príkladom. Teraz bol taký vtípek, že prečo sú na gitare pražce, aby aj gitaristi mohli hrať čisto. Ale nemyslím si, že je to tak, iba kvôli tomu. Je to veľmi lahodný nástroj, to vám chcem povedať, že na rozdiel od mandolíny, na ktorý sem tam hrám a brnkám, tak toto pôsobí tak veľmi lahodne. Áno, znie tak pozitívne, podľa mňa. No, čo všetko sa na tom dá zahrať? Všetko? Všetko. Všetko. Naozaj, v podstate aj náš playlist je úplne, vlastne je tam všeho chuť. My dokážeme na ukulele zahrať od oldisiek cez nejaký R&B popik, cez latino, ku ktorému veľmi inklinujeme, ale aj dobre, tak ale aj ľudovku. Poďme pekne za radom. Dajme si nejaké hudobné ukážky. Poďme napríklad Stand By Me. When the night has come
is dark and a moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand, stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand by me. Ďakujeme. Taký vzácný doprovod sme ešte nemali. Áno, áno. Tam som sa aj netrafil. Na rozdiel od vás. Vy ste hrali famózne. Aj teda nejaké také, že úplne uletené hudobné štýly? Určite, máte áno. Ľudia určite nečakajú po nejakých 10 skladbách, ktoré sú v žánri latino, áno, že, áno. Že zahrajeme aj nejakú ľudovku. My sa veľmi radi vraciame k našim koreňom. A to ma celkom zaujalo. Jak je to s tými ľudovkami u vás? No, tak ideme na to. Oj, na hore dva dúby, oj, na hore dva dúby, oj, na hore dva dúby, a ja som sa zalúbil. Oj, na hore dva dúby, dva dúby, si ja tiež som sám, na líco ťa poboskám. Pane Bože, stoj pri nás, stoj pri nás, naša láska začína. Pane Bože, stoj pri nás, naša láska začína. Krása! Hity overené časom. Áno, áno, presne tak. Úžasné. Nikolka, ja o tebe teda viem, že ty sa nevenuješ iba hudbe. Dokonca si tu dnes so sebou doniesla aj svoj prvý knižný debut. Takže tí, ktorí to nevidia, ja to prečítam. Dedinko, skutočný príbeh Nikola Bene. Áno, je to, je to skutočný príbeh, tak verím, že aj vyvolá skutočné emócie v čitateľoch. Je pravda, že teda mám svoj ďalší koníček a je to písanie, je to teda takáto spisovateľská tvorba. Uvidíme, kam ma to zavedie. Začínam tým, že mi môj starý otec vyrozprával svoj životný príbeh a ja ako teda dosť mladšia generácia som mala možnosť nahliadnúť do tých čias socializmu a dozvedieť sa, ako to fungovalo a uvedomiť si možno také tie pravdy, skutočné hodnoty a vrátiť sa v tom, no, v tom čase. Čo spočíva ten príbeh výnimočnosti tvojho detka? V podstate on mal veľmi už ťažké detstvo a pokračovalo to aj ďalej a ďalej a vždy vedel svoje príbehy vyrozprávať takým smiechom cez slzy, čo je veľmi inšpiratívne a aj v tom sa nájde človek, ktorý dnes možno upadá do nejakých myšlienok, že ten život nezvláda, ale ten môj starý otec ho naučí, že sa oplatí vstať, oprašiť sa a ísť ďalej, lebo to nikto za teba nespraví. Tak je to určite aj pre mňa vzácne, že bude mať touto formou možnosť predstaviť toho deda aj ďalším generáciám našej rodiny a teda možno aj vám ostatným, ktorí pozeráte podcast. Budeme sa tešiť. Povedz si niečo ešte o vašej súčasnosti, kde pôsobíte, kde fungujete, ako vyzerá váš život dnešnej doby. My sme také cestovateľky dneska. Aj tento víkend sa chystáme spievať do Nemecka, ale zažili sme si už aj kontrakt na Sri Lanke, v Egypte, na Cypre. A je to vlastne veľká výhoda, že naozaj s tým ukulele môžeme sadnúť do lietadla a nepotrebujeme k tomu v podstate nič ďalšie. Ja sme pripravené odohrať nejaké performance. Veľmi sme si sádli ľudsky. Musím povedať, že asi to nie je úplne normálne, že niekto 6 rokov v dennodennom kontakte dve ženy. Ano, dve ženy, pozor. A skutočne ani raz ste sa nepohádali teda. Dobre, raz, ale už sa nerozprávate 5 rokov. Asi by som ani hádkou nenazvala žiadny náš rozpor názorov. Tak vždy názorov. Sa nájdu nejaké nezhody v každom vzťahu, ale to, čo my medzi sebou máme ako nezhodu, tak to je podľa mňa, že slabý to nie je. Áno, to je slabý odvar.
Mňa zaujímali tie exotické krajiny, ktoré ste spomínali, kde ste mali svoju show. No paradoxne, my sme tam boli exotické. Áno, presne tak. Záleží, pohľadu, presne to bol náš plus, že teda... Ako to celé zobrali? Vedeli ste s nimi komunikovať? Určite áno, určite áno. Ako v jazykoch nemáme problém a hlavne sme veľmi priateľské a otvorené. A kam prídeme, tam si nájdeme tam, priateľov. Áno, tam si poznáme tých svojich ľudí. Áno. A jedného dňa si ich privedete na Slovensko a stanú sa celoživotnými partnermi. V Nikolkinom prípade už nie. Už neskoro, ja môžem, ešte uvidíme. Som sa vydala. Tereska mala one man show na mojej svadbe. Áno, áno. Čo je pre vás také, že úder na prvú zaručenie, to najväčšie vygradovanie celej, povedzme, vašej hudobnej produkcie, keď niekde hráte, čo zvyknete dávať na záver? No na záver práve tie ľudovky. A tým, že si nás väčšinou, no nie väčšinou, ale tým, že sme ženské duo, tak je logické, že si nás skôr pánske kolektívy objednávajú na firemné podujatia, teda kolektívy, kde tá ženská energia chýba a tu im prídeme dať a tá posledná skladba, keď zaznie, že slovenské mamičky pekných synov máte, tak to idú muži do kolien, to je taký naš zbraň. No a ja chcem ísť do kolien teraz. Vás poprosím, tak mamičky, aby sme si tento veľký song vypočuli. A chcete, zoberiem aj ja husličky? Áno, budeme radi. Áno, jasné. Slovenské mamičky, pekných synov máte. Slovenské mamičky, pekných synov máte. Sa. Normálne ma to baví s vami. Tak ideme ďalej. Z tej takej, povedzme, veľkej svetovej hudby, čo vám tak najviac prirástlo k srdcu? No pre nás je to podľa mňa to latino. To je pravda. To je pravda. Nám je také asi naj... To latino je také v niečom také energické, sexy, živé. Áno, také slnečné, presne ako tento nástroj. Podľa mňa sa tak doplňa. Urobí to takú dovolenkovú atmosféru. Ja to máme rady. A v rámci latina, keby som vás teda ešte veľmi poprosil, keďže ten nástroj je taký lahodný, že ja som normálne zaľúbený do ukulele, aby to teda, keď to počúva moja manželka, správne porozumela, Erika iba do ukulele, tak vás chcem veľmi, veľmi poprosiť ešte o nejakú latinovú ukážku. Pretože toto je sila. Dáme skladbu Kalma, v preklade to znamená pokoj. Tak, pokoj vám. Cuatro brazos y un café. Apenas me desperté a mirarte recordé que ya todo lo encontré. Tu mano en mi mano de todo. Escapamos juntos, ver el sol caer. Vamos pa' la playa, pa' curarte el alma. Será la pantalla, ahora en la medalla. Todo más caribe, viendo tu cintura. Tú le coquetea, tú eres bugabuya. Me gusta lento y contento. Cara al viento.
Si estamos juntitos bailando. Krásne. Dámy. Ďakujeme. Je to také pohľadenie na dušu. Celá tá vaša hudobná produkcia naozaj od vizuálnej show až po tú akustickú, takže veľký rešpekt pred vami. Kde sa vy vidíte o niekoľko rokov? Čo je váš taký veľký nesplnený sen? No lebo my práve sa tým zaoberáme a my sme až po dlhšom čase dospeli do štádia, že už sme možno pripravené ponúknuť ľuďom niečo z vlastnej tvorby, aj si to pýtajú. Takže štartujeme možno nejakú ďalšiu etapu našej hudobnej cesty. A teda ideme do vlastných skladieb. Aj už máte nejaké také náčrty, ako by to mohlo vyzerať? Áno, zatiaľ máme dve pesničky. Jedna je španielska, jedna je slovenská, respektíve dve letné a dve vianočné. Tie vianočné nám aj hrali rádia už teraz v decembri, čomu sa veľmi tešíme. A teraz sa musíme pustiť do toho. A teraz vás už teda bude hrať Oka podcast. Áno, budeme sa tešiť. Ďakujem veľmi pekne za vás, za váš čas, za to, že ste prijali moje pozvanie. Ja verím, že možno vymyslíme niečo do budúcna aj spolu v rámci našej hudobnej produkcie. Budem sa z toho veľmi, veľmi tešiť. A silu vám držím palce. Nech sa vám v živote darí, nech nájdete to, po čom túžite, ale hlavne, a vždy to opakujem počas tých mojich podcastov, nech aj naďalej robíte tento svet lepším, hodnotnejším a zmysluplnejším. Dámy, ďakujem pekne. Ďakujeme. A nechcem, aby to teda skončilo slovne, pretože vaše hlasy a tento lahodný nástroj si zaslúžia ešte jednu. My východniari tomu hovoríme, že kapurkovú skladbu. Tak môžeme dať tú našu vlastnú. Bailar. Tak refren. Ako bolo vyznačneš? I wanna feel right on my skin. Life too short, so come on. Close your eyes, put your hand up. Enjoy the flow of glowing night. Bailar, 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 bailar y canta. Bailar, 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 bailar y canta. Bailar, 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 bailar y canta. Ešte zahraj. Ja spravím do toho odlásko. Urobíme to jak na jednej veľkej hudobnej show a produkcii. Tak poďme. I wanna feel right on my skin. A teraz troška tišie. Dámy a páni, sledovali a počúvali ste môj OKA podcast, podcast venovaný hodnotným a inšpiratívnym ľuďom. Našimi dnešnými hostiami boli dve šarmantné dámy z Ukitasu. Bola to Nikola Jankovská a Terezia Gregušová. Ďakujeme za váš čas. Dievčatám silno držíme palce a do skorého videnia.